Ahoj Tomáš, ahoj Jakub. Čau. Ahoj. Ako ste sa vôbec dostali k práci rekrutera? Aké boli vaše začiatky? Tak to už bolo pomerne dávno, ale aj si na to pamätám. Ako dávno? No tak to už je 13 rokov asi. Už 13 rokov bude. Už si starý. A nič, ideš. No, to nezmeníme. Ale ja som vtedy sa hľadal. Hľadal som sa. Bol som doma na úrade práce. Prečítal som celú knižnicu, ktorú som mal doma. A to také ozaj, že vychytávky na povinnú literatúru, čo som nikdy neotvoril, vtedy som na to čas mal. A rozmýšľal som, čo robiť so sebou, akým smerom sa pohnúť. Mal som už nejaké skúsenosti, bol som ako tréning v jednej automobilke dosť dlhý čas predtým, ale tam som sa nejako nenachádzal. A potom som si povedal, že možno viem prepojiť to, čo som videl v tej automobilke ako recruiter alebo niečo takéto. Tak som si začal hľadať, či sú nejaké personálne agentúry. Tedy som prišiel na to, že sú aj iné ako len tie, ktoré dohadzujú brigády. No a rozposlal som životopisy, jedna sa ozvala späť, vyhral som výberový konkurs a stal som sa rekruterom. A ty, Jakub? Ja som to mal trošku iné. Tesne po štátniciach som si začal hľadať prácu, lebo ja som síce prácu mal počas celej výšky, takú brigádnu povedzme. Mal som na starosti záhradné centrum, takže mám veľmi blízko k rastlinám a k takýmto veciam. Hej, vidno v office. A ak zavlažovacím systémom nechcem robiť reklamu, ale záhradu vám viem spraviť. Tak ja som v podstate vyštudoval na nejaký ekonomický smer a bol som na nejakom pohovore, kde som nebol úspešný. A potom to tak nejako náhodou vypálilo, že som tiež bol pozvaný na podobnú pozíciu ako Tomáš, síce nie ako rekruter, ale ako niekto, kto tých kandidátov vyhľadáva. Vtedy sa to nazývalo, že researcher. Ja som to vtedy nevedel ani vysloviť. A ja ani teraz neviem. Ani neviem. No a tak som si vyťahol zo skrine oblek zo štátnic, ako každý v tej dobe. Prišiel som do jednej firmy, kde som mal rozhovor s manažérkou a s majiteľom. No a tak inklinoval som trošku k fyzike a ten majiteľ tiež, tak ja si myslím, že kvôli tomu ma si aj zobrali, že tak možno trošku technicky bude vedieť rozmýšľať, tak tú prácu zvládne, komunikačne na tom dobre. Tak som to tiež nejak vyhral a nastúpil som v podstate hneď za pár týždňov k ním. Uh-huh. No a čo bol ten moment, kedy ste si uvedomili, že vás to naozaj baví? Že to je tá cesta, že ste si vybrali dobre? Ja myslím, že mnohých rekrúterov to asi bude takto, tak odpoviem za seba. Ten pocit, keď nájdeš prácu pre človeka a bol to zaujímavý proces výberu a zároveň vnímaš tú vďačnosť aj zo strany toho kandidáta, že má novú a dobrú prácu, aj zo strany firmy, že sa teší novému zamestnancovi. To je ten najkrajší pocit, ktorý stále mám. A potom ten druhý najkrajší pocit je, keď je po istom čase, pamätám sa, že po roku, po dvoch, ten človek je stále tam a vidíte, že je spokojný a tá firma dáva pozitívne referencie. Tak to sú tie dve veci, ktoré nás tak dlhodobo držia v rekrúte, si myslím. Potrebujeme mať ale takú vlastnosť, že sami sa musíme niekedy poklepkať po tom pleci, lebo veľa ľudí si vlastne ani neuvedomí, že ako pridanú hodnotu sme my ako rekrutéri v tom celom procese akože dali. Ale áno, takéto objektívne to, že sme niekomu zmenili možno, že k lepšiemu život, prispeli mu k tomu nejakému kariérnemu posunu a podobne, tak toto je satisfakcia určite. Mňa určite naplňa aj to, že sa hýbem medzi tými firmami, stretávam rôznych ľudí na rôznych nejakých pozíciách s rozhodovacou nejakou právomocou alebo bez, alebo človek úplne inak rozmýšľa, iná firma, úplne iný mindset. Naučiť sa v tom plávať je celkom akože náročné, si myslím, ale mňa osobne veľmi veľa Tomáš v tomto naučil. Že vedieť možno zvoliť iný prístup k inej firme, k inému kandidátovi a tak, aby boli všetci spokojní ako keby. Uh-huh. Vidíš, že to som mi vlastne aj ukradol otázku, lebo som sa chcela opýtať, či bola vlastne nejaká konkrétna osoba alebo situácia, ktorá vás najviac ovplyvnila v doterajšej kariére? No za seba poviem, že je to Tomáš. Určite. Za seba poviem určite, že je to Tomáš. Tých ľudí bolo samozrejme viac. Mal som veľa kolegov, od ktorých som si bral možno, že niekedy to, čo ja robiť nechcem. Aj toto nás posúva všetkých vpred, ale najväčší vplyv na môj rekruterský život mal určite Tomáš. Díky, Kubo.
Ale tak môžem povedať to isté, lebo fakticky Goodwill bol náš spoločný nápad a to nás posunulo zase úplne niekam inám. Hej. Čiže tu sme sa vzájomne ťahali, vzájomne sa inšpirovali a teraz je úžasné to, že to už nie je len u nás dvoch, ale inšpirujeme sa už ako celý tím. A je tam veľakrát ten brainstorming, je tam veľakrát tá diskusia a nikto z nás si nemyslí, že je ten skúsenejší. Možno, že áno, tie skúsenosti u tých starších rekrúterov, ako som ja, Jakub, Veronika sú, ale zase aj tí ďalší, ktorí sú možno, že menej tých rokov na tom trhu ako rekrúteri u nás, ale neznamená to, že spolu nezdielame myšlienky a neprichádzame spoločne na nápady. Lebo rekrút nie je len o skúsenostiach, rekrút je aj o nacítení človeka ako takého. A to sa áno získava možno aj vekom nejakým spôsobom, ale to človek zároveň musí mať v sebe. A zároveň možno každý ten rekrúter vníma trošičku iný rozmer toho človeka a tým pádom si vieme spoločne vyskladávať nejaký príbeh alebo mozaiku udalostí a mozaiku budúcich udalostí, ktoré môžu vznikať. Lebo rekrút nie je len o tom, že sa hrabieme minulosti kandidáta, rekrút by mal byť o tom, že sa dívaš na budúcnosť toho človeka a snažíš sa predstaviť, kde tá budúcnosť môže byť pre neho najsvetlejšia, kde sa vie najviac rozvinúť. Hej. Čiže rekrút by mal byť taký trošičku veštec. Nielen sa pýtať, ale možno, že aj vedieť odpovedať na nejaké veci pre toho kandidáta, kde sa vidí. Hej. A kto vám vyveštil, že bude nejaký Goodwill? Ako to vzniklo? Kedy prešlo vlastne k tej myšlienke? My sme boli spolu s Tomášom a s ďalšími niektorými kolegovia v podstate aj predtým a keď sme ukončili nejakú svoju etapu u predošlého zamestnávateľa, tak obaja sme mali na dvore také mini stavby, takže sme si oddychli fyzickou prácou dosť dlho. Mali sme tuším nejaký mesiac alebo dva také, kedy sme mali obidvaja pauzu od práce. No a... Čiže normálne ste boli nezamestnaní. Áno, na úrade práce. Áno. Samozrejme. Ako rekruter potrebujeme poznať každý aspekt toho zamestnaneckého života, takže áno, aj úrad práce je jednoznačne častokrát začiatkom, častokrát koncom, ale aj nejaký stredný, nejaká stredná fáza toho celého, takže áno. No a dospeli sme tak nejakými dialogmi s Tomášom v tomto období k tomu, že čo budeme robiť. Nič nevieme. Nič nevieme. Ale to bolo, že Pane Bože, čo budeme robiť? Alebo že však poďme dať čo robiť. Nie, Skôr to druhé. No. Tá pauza bola v podstate cielená aj u mňa. Určite ja som mal vtedy hrubú stavbu na krku, dá sa povedať. Dieťa na ceste a podobne. Takže bolo to o tom, že sme potrebovali možno tieto veci ako keby si zabezpečiť, ale samozrejme bez práce človek nezostane a tak nejaký rozhovor dal myšlienku takú, že to poďme skúsiť na vlastnú päsť. A dnes je to v podstate nejakých 6 rokov, vyššie 6 rokov. Potvrdzujem. Ja som si dal ten možno horší timing, ale vďaka tomu horšiemu timingu to bol ten lepší timing pre vznik Goodwill, pretože ja som tiež potreboval si oddychnúť. Mal som ťažký rok, ten 2018, s tým, že som bol po operácii, dal som sa dokopy a nejako som si potrebujem zmenu v živote, tak som si povedal, že tiež Jakub dal výpoveď, idem to robiť asi aj ja. Hej. Vezmem si sabatikál. Ten timing bol by z toho hľadiska, že som bol voľný v októbri a ja som skôr letný typ. Hej. Október bol paráda, pretože október bolo vtedy pekné počasie, bola ozaj že pekná babia jeseň, takže ja som si to, teda babie leto, ja som si ho užil, ozaj vonku, ale prišiel november a dokiaľ čo budem ďalej robiť, mňa to nebaví. Vonku je zima, dážď a len sedieť a pozerať niekde, to nie je môj štýl, hej, čiže dali sme sa s Jakubom dokopy, debatiť, čo ako, on pokračoval na stavbe, to si pamätám, že som sedel u teba na dvore, už si mal, stavba už bola zakrytá vtedy, okná dvere si už mal. A rozmýšľali sme, že čo ďalej. No. To sa v podstate vtedy začínalo. Áno. Tak ste otvorili dvere novej príležitosti. A aký mostík som dala? No, fakticky aj prvý nábytok, ktorý sme dávali potom do kancelárie, myslím, že ešte k tebe išiel do stavby uložiť, kým ho budeme mať preniesť. No a čo vám chýbalo? Možno, že zo starého zamestnania v tých začiatkoch, lebo na začiatku úplne ste boli len vy dvaja. Určite tým. Lebo nejakomu vychádzame perfektne, ale keď niekomu poprihazujete tlačidla na klávesnici a nie je tam nejaká tretia osoba, ktorá by sa zabávala na tom s vami, není to ono, hej. Teraz sa to stalo mne. Prišiel revenge po dlhých rokoch. Takže za mňa poviem, že ten tým začal chýbať určite časom. Hej. Určite ten tým, ale v princípe celý ten flow udalosti, ktorý tam na začiatku bol, podľa mňa mal byť taký, aký bol, že sme si to možno na začiatku fakt odmakali my. Dlhé obdobie sme boli s Tomášom dvaja, myslím, že nejaké
nejaké 2 roky. 2 roky, myslím, 2 roky. Že 2 roky. A potom sme mali kolegyňu, ktorá s nami bola ďalšie 3 roky. Pomedzi to prichádzali už aktuálni kolegovia, takže tak nejak postupne to narastalo. Ale tie začiatky boli o tom, že sme si to manažovali sami, nemali sme šéfa, to bolo perfektné. Ťahali sme sa navzájom spolu. Ty urob toto, potrebujem v tomto pomôcť a tak ďalej. A tú myšlienku budujeme aj teraz, aj v tej samostatnosti jednotlivca skrátka. Začiatky bývajú ťažké a nikdy neprešiel taký moment, že ste si povedali, že asi by sme to mali vzdať, alebo robiť inak, alebo nejaké pochybnosti? Tak robiť inak to prichádza stále, pretože to tak má byť. Nemá si myslieť, že robíš všetko perfektne a super, stále sa ma spýtať, čo viem robiť ináč. Čiže na to ti odpoviem, že áno, určite sa dívame na veci, ako robiť ináč, to je jednoznačne. A lepšie, ak sa dá, samozrejme. Ale by prišiel nejaký taký zlom, že nie, že toto nie je absolútne. To môžem povedať nikdy. Hej. Ani taký COVID vám nezasiahol do toho? COVID bol... Vy ste sa rozbiehali práve v čase, kedy... Určite COVID vystrašil každého, ale zároveň pre nás bol COVID dobrý. Poviem to takto. Trošičku sa ten svet zastavil na istý čas. Však my sme tedy mali aj plány, ako posunúť firmu ďalej a zrazu prišiel COVID. Ale tým pádom, že Jakub rád pracuje na záhrade, ja rád pracujem na záhrade, už aj klienti nás tak vnímali, že vám je dobre, hej, vy ste na záhrade, hej. Tak ten COVID, áno, spomalil to mnohé veci, to nebudem hovoriť, že nie, ale chvála Bohu, dali sme to aj cez to covidové obdobie. Rekrút sa veľmi osekal, ale išiel aj v tých časoch a zase nás to niekam posunulo, niečo naučilo. Zmenil sa trh, ten sme museli zase spoznať. My sme sa prispôsobili, boli sme v tej dobe, myslím, že buď 2 alebo 3, teraz nie som asi 2. Už 3 sme potom začali. Už 3. Hej. Tak bolo to o tom, že my sme ten home office nútený nikdy nevyužívali. My sme sa tešili do kancu, my sme mali výhovorky, prečo ideme do kancu. Tak, či COVID, či ne-COVID, my sme stále boli v kancelárii spolu. Lebo ten home office je dobrá vec, keď to človek potrebuje, ale nám to proste sedelo takto, že byť fyzicky reálne v kancelárii a riešiť tie problémy hneď tu a teraz. Aj. No a buďte trošku bulvárni. A ako ste riešili také prvé konflikty medzi sebou, lebo určite k nejakým asi možno, že aj došlo. Lebo niekedy možno, že človek zvykne mať aj iný názor na nejakú situáciu v biznise, situáciu s klientom, možno, že s kandidátmi. Stalo sa niečo také? Ako poviem za seba, že vyslovene nejaký veľký konflikt, nejakú hádku, alebo ja neviem, že sa 3 dní nerozprávame. Takéto niečo sme nikdy nemali. Tichý office. Takéto niečo sme nikdy nemali, lebo veď to vôbec nemá zmysel a chápali sme to obidvaja. Samozrejme nejaké nezhody a tak ďalej, to patrí k tomu, ale ja si myslím, že časom sme sa skalibrovali natoľko a tie konflikty tam možno, že občas boli, ale nič také, čo by malo zmeniť nejaký pohľad mňa na Tomáša, alebo opačne, no aspoň dúfam. Áno, určite. Tak trecie plochy sú prirodzené, normálne, dôležité je komunikovať a to my robíme stále. Hej. Čiže to, čo sa snažíme robiť aj na trhu, voči kandidátom a klientom, o tú transparentnosť, to máme určite medzi sebou. Hej, toto je dôležité. Má tú transparentnosť, tú úprimnosť a potom tie veci sa dajú vykomunikovať. A je niečo, čo by ste si možno, že dnešnými očami, dnešným pohľadom a s dnešnými skúsenosťami poradili na tom začiatku? Ja si myslím, že všetko je tak, ako malo byť za mňa. Ja tiež to tak neviem, lebo či nejaké úspechy alebo neúspechy, všetko nejako dávalo zmysel, keď sa na to teraz pozriem spätne dozadu. A tiež potvrdzujem to, že sme si povedali, že ideme od začiatku do toho fakt, že vážne. Hneď sme si naši kanceláriu ako takú, čo boli náklady na začiatok a nemalé, keď si vezme, že sme mali totálne nulový príjem a prvé čo, tak to bolo ozaj, že sme si našli kanceláriu, brali sme celé Košice. Našli sme kanceláriu, kde boli 2 miestnosti, lebo samozrejme nech je to office, v ktorom sedíme my dvaja a nech je to pohovoračka, kde prídu kandidáti. To bolo ešte pred covidovým časom, kde to stále bolo o tom, že ľudia chodili osobne, čo sa mne veľmi páčilo. Nevýhoda bola tá, že sme boli na 3. poschodí bez výťahu, tak nechceli sme, aby sme boli tí, kde chodia udýchaní kandidáti, že tam treba chodiť pešo hore vysoko. Ale napríklad pri udržbách to bolo fajn, lebo tam sme zistili, áno, vedeli sme podať klientovi, tento bude stíhať behať pomedzi linky. Neprišiel zadýchaný ku nám hore, je to OK, bežte ho. Hej, ale od začiatku sme to brali vážne, mali sme kanceláriu, v istom okamihu sme si povedali, potrebujeme iné priestory, potrebujeme ísť niekde, kde možno aj nás nebudú tak komplikovanejšie hľadať a kde to bude na prízemí, nech to má možno lepšiu trošičku lokalitu.
a časom začali naberať ďalšie veci, hej, mať serióznu databázu ako takú, nefungovať len na princípoch nejakého Excelu. A podľa mňa, všetko boli nejaké náklady, ale povedali sme si, že treba fungovať najserióznejšie, ako sa dá a nám sa to stále vyplatilo takto. A pokiaľ ide o budovanie značky ako takej, Goodwill Recruitment, čo bola, alebo možno, že stále je najväčšia výzva? Tak budovanie značky je nekončiaci proces podľa mňa. My sme v prvom rade išli na budovanie značky skrz kvalitu práce. A to delivery tej služby, ktorú dostávali klienti a kandidáti. To bolo alfa omega, aby boli obe tieto strany spokojné. Čiže niekedy to bolo o tom, že radšej sme ustúpili klientovi a aby sme dopriali tomu kandidátovi. A myslím si, že toto sú také veci, ktoré fungovali a stále fungujú pri budovaní toho povedomia firmy a samozrejme potom to začalo naberať na obrátkach. Máme teba, Katka, máme chalanov zo sedmičky a tu už je to budovanie také sofistikovanejšie, nejaké systematické, čo určite možno, že firma už v takejto maličkosti, to poviem, lebo to nie je veľká firma stále, už potrebuje, aby to malo proste nejakú hlavu petu, aby to nebolo len o tom, že chalani sú dobrí, tak s nimi choďte pracovať. To je, postaviť sa na tom dá, ale nemôže to byť len na tom, ako keby. Takže budovanie značky je určite navonok v tomto smere za mňa, ale čo aj pre mňa je určite dôležitejšie je budovanie značky interne. Aby ten goodwill proste fakt ja, Tomáš, kolegovia, všetci proste žili a aby sa na to vedeli spoľahnúť, že tie princípy tu sú. Still good. Stále je to dobré. Takže do goodwillu sme dali vlastne to, čo hlásame s Jakubom. To, čo bola naša myšlienka pri vzniku. Dobrá vôľa, tá úprimnosť. Preto názov goodwill ako taký. A toho sa držíme, teraz je to na všetkých, ktorí to budujeme, ale určite, ak je niečo zlé, my to stále chceme počuť, lebo nikto nemôže povedať, že je top, ale stále je priestor sa zlepšovať a aj my robíme chyby, ale čo je dôležité, snažíme sa chyby naprávať. Takže goodwill je práve o tom ísť čestne a ísť s tým dobrým úmyslom pomôcť všetkým zainteresovaným, čiže klientovi, firme, kandidátovi, adeptovi na pozíciu a tým pádom sme aj my spokojní. No a tu chcem spomenúť taký zaujímavý okamih, ktorý sme mali na začiatku, keď sme obehávali možno firmy na nejakých začiatkoch. Už sme mali niektorých klientov zazmluvených, kde sme rozvíjali tú možnú potenciálnu spoluprácu a tiež sme prišli do jednej firmičky v Humennom a vrátnik sa ma pýta, že bude dobre, pán Kostúra, bude dobre? Ja rozmýšľam, akože, tak dúfam, že hej, ale nechápam, prečo sa ma to pýta. Tak chcel ukázať, že bude dobre po anglicky, tak goodwill, bude dobre. Tak teraz hovorím, že still good. Still good. Možno, že je čas aj spomenúť nejaký úspech, na ktorý ste naozaj hrdí. Aký bol váš najväčší úspech? Taký, aký vnímate vy, ktorý bol najväčší? Sami za seba, možno Tomáša povedať. Ten taký možno najčerstvejší. No, to je pomerne čerstvé, presne tak. Mali sme teraz nádhernú skúsenosť s obsadzovaním Greenfieldu. Greenfieldy sme už riešili viaceré v minulosti, ale toto bolo jedinečné. V Prešove prišla firmička De Jong, respektíve mala prísť do Prešova, to bolo ešte okamih, keď sa rozhodovali čo ako. A vybrali si aj nás ako dodávateľa a neskôr sme sa stali de facto, väčšinu pozícií sme vykryli my. A bol to náročný klient, ktorý si ozaj dával veľmi záležať na tom výbere. Cepoval nás ako rekrúterov, nebol to vôbec ľahký rekrút, ale to je na tomto správne, pretože sme videli, že im na tom záleží, ale celkovo ten prístup bol iný od začiatku. Hej. Oni si prišli obzrieť na krajinu ako takú, išli z Viedne autom, aby videli celé Slovensko, prebehli si Košice, prebehli si Prešov, pretože rozmýšľali, v ktorej lokalite by mali byť. Veľa sa nás pýtali, brali nás ako partnerov, za čo pre nás to bola veľká podsta. Hej, že pristupovali k nám takto. Nie sme len dodávateľ, ale že sa pýtajú ozaj tak úprimne na tie rady. Bolo to náročné obdobie aj čo sa týka možno rôznych zmien po tej finančnej stránke, pretože prichádzal nový investor do Košíc, menili sa platy, im sme museli dávať čerstvé dáta, museli aj oni veriť nám, že tie dáta sú pravdivé, že ten trh sa jednoducho mení v tomto okamihu a oni tieto veci museli zakomponovať do ich nejakých plánov aj po tej finančnej platovej stránke. Ale ozaj, tá skúsenosť z nich bola perfektná a vznikajú tam nielen partnerstva, ale aj priateľstva a
A pre nás tá satisfakcia nie len to, že vidíme ten dobre vystavaný tím, ktorý tam je úžasný a že sú kompatibilní medzi sebou, to je pre nás samozrejme tá najkrajšia odmena za to celé. Ale napríklad mňa tak osobne veľmi postihlo to, že si nás aj zavolali na slávnostný výkop. Lebo väčšinou tá firma zabude na to, že áno, niekto nám ten rekrut dá, super, spomenú si, keď znova potrebujú nejakú pozíciu obsadiť. Ale tu to bolo o tom, že nás zakomponovali do toho, že vďaka vám sme tu taktiež, poďte s nami oslaviť to prvotné zakladanie firmy ako takej po tej fyzickej stránke, ten slávnostný výkop. Pre mňa to bola obrovská satisfakcia.